Hýbaj, ukážeme ti niečo, čo si ešte nevidel. Nie je farma ako farma. Nie je rodina ako rodina. Sme rodinná farma Luptákovcov z Pokrýváča. Užívame si to 365 dní v roku. Chováme viac ako 300 oviec plemena Lakon. Vieš, odkiaľ pochádza toto plemeno? Samozrejme, naše mademoiselle ovce sú z Francúzska. Pred 6 rokmi sme doviezli okolo 60 oviec priamo z oblasti Roquefort, kde sú rozšírené. Odvtedy prešľachťujeme naše stádo a tým zvyšujeme úžitkovosť chovu. Snažíme sa im vytvoriť čo najlepšie podmienky. Pasú sa len okolo farmy a krmnú dávku im pripravujeme v každom období. Pred bahnením, počas kotenia a v období laktácie. Ranné a večerné dojenie s novou dojárňou je malina. Ale môže to vyzerať aj takto. Každá úloha je dôležitá. Príbeh našej rodiny nesie so sebou prácu, ktorú robíme srdcom. Podojíme, ide sa čarovať do výroby. Tam sa rodí syr. Vyrábame širokú paletu syrov. Ťaháme nite, pletieme korbáče, stáčame parenice, z ovčej hrudky robíme biele zlato, ovčiu brínzu. Pučíme oštiepky, zalievame jogurty a pijeme žinčicu. Naša farma nie je len o práci, je to aj škola života. A je to aj o priateľstvách. Študenti zo sveta u nás získavajú to, čo sa v knihách nenaučia. Aj návštevníci si môžu na chvíľu zažiť tento svet. Odniesiť domov nie len syr, ale aj zážitok. Každý z nás
je dielikom puzzle, ktorý vytvára obraz našej farmy. Sme hrdí na to, čo robíme. Už viac ako 30 rokov Pasieme, dojíme, kľakáme a užívame si život u nás na farme.